Vitajte v Džonofovciach, našom meste budúcnosti. Meste, kde energia, príroda a technológia spolupracujú, aby sme mohli žiť čistejšie, zelenšie, zdravšie a hlavne šťastnejšie. Toto nie je obyčajný lievik. Je to srdce Džonofoviec. Zhromažďuje dažďovú vodu a vodu z podzemia, ktorá prúdi cez malé turbíny. Takto vyrábame elektrickú energiu bez emisí, bez odpadu. A nie len to. Energia sa v zime premieňa na teplo, ktoré prúdi podzemnými rúrami do domov. Naše budovy majú zelený obklad, špeciálne panely s riasami. Tie premieňajú oxid uhličitý na kyslík, čím čistia vzduch a znižujú teplotu v okolí. Zároveň zachytávajú slnečné svetlo a vyrábajú energiu pre samotné budovy. Zeleň a ekosystémy v meste. Džonofovce sú plné zelene. Každý dom je obklopený prírodou. Stromy a rastliny znižujú prašnosť, zachytávajú vodu a vytvárajú mikroklímu. Tieto malé červené domčeky sú ekologické obydlia, postavené z obnoviteľných materiálov s minimálnou spotrebou energie. Naše cesty sú navrhnuté pre elektrické autá, kolobežky a bicykle. Žiadne výfukové plyny, žiadne zápachy, každý obyvateľ má k dispozícii zdieľané e-vozidlo a všetko dôležité je v pešej vzdialenosti. Okrem technológie myslíme aj na ľudí. V každej štvrti máme komunitné centrum, kde sa konajú akcie a športoviská pre deti aj dospelých. V Džonofovciach žijeme spolu, nie vedľa seba. Džonofovce nie sú len model. Je to vízia budúcnosti. Čistá, tichá, ekologická. Každý krok, každá myšlienka nás môže posunúť k lepšiemu svetu. A najlepšie na tom je, že ho môžeme začať budovať už dnes.